Dobrý deň prajem. Volám sa Ivana Šošová, som kardiologička a pracujem ako primárka ambulantného oddelenia v Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb v Bratislave. Ak vás alebo vášho blízkeho prekvapil srdcový infarkt, čiže infarkt myokardu, určite sa vám naskytá množstvo otázok. Aká je liečba, ako dlho musíte zostať v nemocnici, ako vyzerá následná rekonvalescencia a manažment, prípadne aké zmeny v životnom štýle je potrebné uskutočniť. Liečba infarktu myokardu jednoznačne patrí do nemocničných podmienok. Hospitalizácia pri nekomplikovanom priebehu trvá zvyčajne 5 až 7 dní. Ku komplikáciám patrí vznik srdcových arytmií, k veľmi raritným, ale pritom veľmi vážnym komplikáciám patrí napríklad ruptúra srdcového svalu alebo chlopne a taktiež k vážnej komplikácii patrí aj vlastne ďalší infarkt myokardu alebo tzv. Reinfarkt. Prepustenie z nemocnice sa odporúča registrácia alebo návšteva praktického lekára, ideálne do 3 dní od prepustenia a následne teda po konzultácii s ním aj kontrola u kardiológa. Tiež optimálne by to malo byť do 1 mesiaca. Pacient po infarkte má nárok na kúpeľnú a rehabilitačnú liečbu. Princípom doživotnej starostlivosti pacienta po infarkte myokardu je modifikácia rizikových faktorov a ich optimalizácia, respektíve pokiaľ je možné ich eliminácia. Samozrejme okrem dodržiavania odporúčaní, či už praktického lekára alebo kardiologa, je veľmi nevyhnutné dbať na správnu životosprávu a tá je vždy len v rukách samotného pacienta. Ako prvou a absolútne nevyhnutnou podmienkou je vylúčenie fajčenia. To znamená, že ak pacient bol fajčiar, prestať fajčiť a ak nebol, tak už ani nikdy nezačať. Dôležitým faktorom životosprávy je strava. Je dôležité, aby sme prijímali tzv. Zdravú stravu, zdravé potraviny a vyhýbali sa tým nezdravým. V zásade možno povedať, že čím budeme jesť menej jednoduchého cukru, alebo dokonca tento úplne vylúčime, tukov a soli, tak tým lepšie. Ešte je dobre povedať, že nie všetky tuky sú zlé a škodlivé. Existujú aj tzv. Zdravé tuky a tie je vhodné v strave preferovať alebo teda ich používať. Že zdravé tuky obsahujú nenasýtené mastné kyseliny a tzv. Omega-3 a omega-6 mastné kyseliny. To sú práve tie zdravé. A jednak ich obsahujú rastlinné zložky, napríklad olivový olej, orechy, typicky vlašské orechy alebo mandle. Tuto upozorňujem, že nemali by byť prážené a solené. To už je zle, čiže musia to byť naozaj v tej prirodzenej forme. Čia semiačka, lanové semiačka, čiže takto v rastlinnej strave. Zo živočíšnych zdrojov sú zdravé tuky obsiahnuté v morských plodoch a rybách. Nezdravé tuky majú pri izbovej teplote tuhé skupenstvo a tie vlastne prispievajú k tomu, že v tele sa zvyšuje podiel tzv. Zlého LDL cholesterolu. To je parameter, ktorý aj z hľadiska dlhodobého manažmentu pacienta po infarkte myokardu my lekári veľmi dôsledne sledujeme a snažíme sa ho redukovať na najnižšiu možnú mieru, pretože štatistiky veľkých štúdií a veľkých čísel, populačných čísel hovoria, že čím vyšší LDL cholesterol, tým vyššie riziko aterosklerotického postihnutia a infarktu myokardu. Z hľadiska praktických stravovacích návykov ešte raz zdôrazním potrebu skutočne eliminovať biely cukor. Dospelý človek nepotrebuje prijímať biely cukor, pretože sacharidy máme aj zložité a tie potrebu organizmu pre
bežný každodenný život úplne nahradia a stačia. Taktiež je dôležité znížiť príjem tukov a keď teda tuky, samozrejme nejaké potrebujeme, tak nahradiť spomínanými zdravými tukmi. A veľmi dôležité je aj minimalizovať príjem soli. Toto jednak má dobrý vplyv alebo aj znižuje riziko vysokého krvného tlaku alebo potrebu liečby krvného tlaku a taktiež ovplyvňuje aj samotné kardiovaskulárne riziko. Čo je dôležité, je konzum ovocia a zeleniny a možno by som obrátila poradie práve zeleniny. Je veľmi ťažko povedať, že presne čo konkrétne máme jesť a nie vždy je to aj v praktickom živote možné, ale je dobre si zapamätať, že zelenina by mala tvoriť polovicu taniera, ktorý máme napríklad na obed alebo na večeru, máme naservírovaný, tak polovica toho množstva, čo je na tanieri, by mala tvoriť práve zelenina. Ovocie je vhodný doplnok napríklad ako snack alebo k raňajkám v dopoludnejších hodinách. Zoznam odporúčaných, respektíve vhodných a nevhodných potravín si môžete nájsť aj na stránke lekárodporúča.sk. Veľmi dôležitou súčasťou zdravej životosprávy je pravidelný pohyb. My lekári odporúčame, že každý krok sa počíta. To znamená, že ak je k dispozícii výťah a schody, využiť schody. Ak je možnosť vystúpiť o jednu zastávku skôr a ísť pešo do cieľa, tak to treba využiť. To znamená, že nemusí to byť len programová aktivita, ktorá si vyžaduje prezlečenie do teplákov a športovanie, ale skutočne aj v takomto každodennom živote ten pohyb zaradiť. Európska kardiologická spoločnosť odporúča týždenne minimálne 300 minút fyzickej aktivity. Je vhodné, keď je fyzická aktivita z strednej intenzity, že človek aj cíti určité zadýchanie a minimálne množstvo tej týždennej aktivity by malo byť aspoň 150 minút. To znamená 5 krát týždenne aspoň pol hodiny fyzickej aktivity. Úplne najideálnejším a prirodzeným spôsobom pohybu je obyčajná chôdza. O ďalších možnostiach pohybovej aktivity vám určite veľmi profesionálne budú vedieť povedať a poradiť vám aj počas kúpeľného pobytu, na ktorý má pacient po infarkte myokardu nárok. Z hľadiska zvládania stresu ako ďalšieho rizikového faktora kardiovaskulárnych ochorení je možno vhodné využiť psychologické poradenstvo a určite aj podporu rodiny. Je dobré o problémoch hovoriť a vlastne nájsť aj spoločné riešenie. Cieľom dlhodobej liečby pacienta po infarte myokardu je znížiť riziko reinfarktu, čiže opakovaného infarktu. Veľmi dôležité je užívať odporúčané lieky. Ako zásadné považujem lieky na zníženie tvorby zrazenín, tzv. Antitrombotika, a lieky na zníženie hladiny tzv. LDL cholesterolu, čiže zlého cholesterolu. Samozrejme je dôležité, aby pacient cítil zodpovednosť za svoj zdravotný stav a aby úpravu životosprávy a jej dodržiavanie naozaj vzal do vlastných rúk a bral ju veľmi vážne. Taktiež je dôležité dodržiavať odporúčania praktického lekára aj v spolupráci so špecialistami, či už internistom alebo kardiologom. A podporu rodiny taktiež považujem za veľmi zásadnú. A netreba zabúdať na to, že podstatné je predovšetkým tešiť sa zo života.